Príjemné štvrtkové popoludne aj pri sledovaní športového spravodajstva. V sobotu 24. januára privítali na domácom ľade hokejisti MHK Mako Humenné súperov z Detvy. Na sobotnejšie derby zavítalo 500 divákov a tí, ktorí fandili domácim, odišli zo zápasu spokojní. I keď domáci hokejisti mali okrem početnej prevahy hráčov aj očividnú hernú prevahu, humenský brankár Tomáš Petro sa ani na chvíľu nenudila, zažil aj chvíle napätia. Už v tretej minúte dostal poprvýkrát puk do súperovej bránky Pavol Segľa. Hostia sa ale nezľakli a aj v nepríjemnom oslabení dokázali statočne domácim odolať a pripraviť pre nich rušné momenty. 3 minúty pred koncom sa stihli ešte realizovať Ľubomír Chovan a Michal Roháčik, ktorí tak ukončili prvé dejstvo stavom 3-0. Druhá tretina nevyzerala pre Detviancovo nič lepšie. Opäť sa tu odzrkadlila početná preváha Humenčanov, na ktorých hosťom zložených z dvoch petiek a jedného náhradníka nestačili sily. V priebehu 3 minút upravil stav na 5-0 Tomáš Stríž a o minútu neskôr pridal do súperovej bránky 6. gól Pavol Segľa. Odpoveď prišla v zápätí, keď hostia využili presilovku a aj na ich konte zasvietil prvý bod. 2 sekundy pred koncom však po prvýkrát v tomto zápase skóroval aj Michal Danko. Po prestávke za stavu 7-1 nastúpili súperi s neprehliadnutelným odhodlaním zvrátiť stav zápasu za každú cenu. Útočná hra mala úspech hneď v prvých 3 minútach, keď si súperi pripísali 2 góly. Ani Pavol Bolibruch nezneistil hostí 8. gólom, ktorí na to odpovedali žiaľ v tomto zápase posledným 4. gólom v humenskej bránke. Výsledok 8-4 upravili za posledných 7 minút dvakrát Richard Ficko a po jeden gól pridali Ľubo Caban, Jakub Mihalič a Milan Mach. Zápas medzi MHK Bemako Humenné a MHK Blesky Detva skončil stavom 13-4. V nedeľu 25. januára privítali na domácom ľade humenskí hokejisti, žiaci 5. ročníka súperov z Bardejova. Vianočný turnaj v Trebišove a kontrolný zápas doma odohrali aj humenskí štvrtáci. Podľa slov trénera Petra Mižáka predviedli chlapci výborný výkon a z ich hrou ako aj z výsledkom je rovnako spokojný. Medzi najproduktívnejších hráčov v tomto zápase patrí Roman Fonfer, ktorý si pripísal 2 góly a 2 asistencie, a Pavol Štetka s 2 gólmi a 1 asistenciou. Po jeden gól pridali aj William Kurila, Pascal Bratko, Adam Šepeľa a Milan Basala. Konečný stav MHK Bemako Humenné HC 46 Bardejov 8-6. V útorok 30. decembra odohrali posledný turnaj v minulom roku aj humenskí hokejisti žiaci 4. ročníka v Trebišove. Na turnaji sa zúčastnili okrem humenského a trebišovského tímu aj hokejisti z HK Mládež Michalovce. Zápas medzi Michalovčanmi a Trebišovčanmi skončil stavom 17-8. Trebišovčanov zdolali rovnako aj Humenčania 25-15, no na Michalovce našim už síly zrejme nestačili a konečný stav bol 29-9. Na prvom mieste sa teda umiestnili HK Mládež Michalovce, na druhom mieste Humenčania a na poslednom hostiaci MŠHK Trebišov. Humenskí štvrtáci odohrali aj 2 zápasy v rámci kontrolného turnaja so súpermi z Michaloviec a z Gelnice. Na oboch súperov Humenčanom sily nestačili. Zápas s Michalovčanmi skončil stavom 6-23 a s Gelnicou 5-10. Hokejisti z Gelnice zdolali aj Michalovce a tak sa stali celkovým víťazom turnaja. V našom meste začal svoju činnosť nový atletický klub. Jeho predsedom je Martin Bercel, bývalý slovenský reprezentant. Svoje prvé majstrovské tituly získal už ako 16-ročný junior. Postupne sa vypracoval a napokon sa stal majstrom Slovenska v skoku do výšky, do diaľky aj v trojskoku. Klub bol založený v polovičke októbra. Vlastne z myšlienky rodičov jedného z vrencov, ktorého som už trénoval minulého roku, keď on bol členom prvého AK Humenné. Rodičia ma oslovili, ma poznali, či by som s nimi neskúsil teda pred rokom, v polovičke novembra. Boli spokojní, vlastne spojili sa s ďalším z rodičov člena AK, Mataninom, a tí vlastne od nich vyšla vlastne myšlienka založiť vlastný si klub s tým, že by som tu robil trenéra a predsedu, keďže mám na to vzdelanie. Tak vlastne to nás viedlo zatiaľ len s týmito dvoma pretekármi, s tým, že prišla zima, nemáme zatiaľ ešte podmienky vytvorené na prácu s mládežou, tak chystáme sa osloviť mesto v podstate a máme už aj nejakých záujemcov zo žiakov, mladších žiakov a najmladších žiakov, s ktorými by sme chceli vlastne začať normálne rozvinúť atletickú činnosť vo väčšom. Cieľ rozbehnúť činnosť klubu vo väčšom meradle je naplánovaný na mesiac marec po skončení halovej sezóny. Atletika je na tom pekná, že v podstate je široký záber tých atletických disciplín, keď hlavne u detí je to také záľudné v tom ročníku na prelome toho prvého, druhého stupňa, keď deti vedia byť
veľmi úprimné voči sebe a keď niekto je napríklad trošku zaujatejšie postaví, tak ho v podstate odstrkujú a také deti sú napríklad aj vítané u nás, keďže tu máme rôzne brhácké disciplíny, hej, je tu guľa, disk, oštep, máme tu bežecké disciplíny, šprinty, stredné trate, skokanie samozrejme. Tak pri momentálnom ako materiálnom zabezpečení v podstate všetky disciplíny okrem nejakých prekážok, lebo nemáme zatiaľ prekážky, čiže to zatiaľ ako by sme nevedeli ako zrealizovať to trénovanie. No ale ináč sú všetci vítaní kvôli tomu širokému záberu disciplín. Atletický klub ABC má zatiaľ len dvoch členov. Atletike sa venujú dlhšie obdobie a vďaka talentu a drillu na tréningoch už žnú úspechy. Obidvaja sú v juniorskom veku, čiže sa súťažia za juniorskú kategóriu, ktorá im umožňuje samozrejme štartovať aj v kategórii dospelých už. Prvý z nich, alebo jeden z nich je Daniel Turčany, s ktorým som vlastne začal spolupracovať minulého roku už. Ten skáče trojskok a do ďalky, jeho hlavnou disciplínou momentálne je trojskok. Minulého roku zvíťazil na halových majstrovstvách Slovenska dorastencov, aj na letných majstrovstvách Slovenska dorastencov. Bol druhý aj skoku do diaľky, čo bolo také prekvapenie, pretože jeho superi hlavne zlyhali. Tá disciplína mu ešte až tak dobre nejde. No a na Slovensku juniorov bol tretí a následne aj na majstrovstvách Slovenska dospelých bol tretí, že taká v podstate historická medaila pre Humenné. Samozrejme je to vplyvnené tým, že ten najlepší troskok tam dospelý, z kategórii dospelých tam neskákal, no ale to nie je samozrejme Danová chyba a vo veku 17 rokov je to pekný úspech do ďalšej činnosti jeho a snaženia. A druhý momentálne je Matanin Samo. Je to vlastne synovec olympionika Marcela Matanina, ktorý štartoval na olympiáde v Atenách 2004, ktorý nám určitou formou aj sľúbil, že sa trenérsky bude spolu podieľať, keď má trošku viacej času v lete na jeho príprave. Momentálne sme sa na halovú sezónu zamerali na beh na 1500 metrov. Minulého roku nezávodil, čiže pre ňoho, ako som už spomínal po prvých pretekoch v rozhovore, je každý pretek veľmi dôležitý kvôli znovu nabratia nejakých pretekárskych skúseností, lebo je úplne niečo iné na tréningu, behať nejaké časy seriózne a slušné, dajme tomu z nejakého trenerského pohľadu, ale úplne niečo iné zase preteky, kde je úplne iná psychika. V dohľadnej dobe čakajú mladých pretekárov 4 preteky. Teraz sa chystáme v sobotu do Bratislavy na meeting, ktorý sa volá Olympijské nádeje. Je to vlastne pre juniorov a dorastencov z krajín B4, ale aj z iných krajín sú vítaní. Momentálne, čo som sledoval na internete, tak je tam prihlásených 40 skokanov do ďalky a 14 trojskokanov. Dano je tam svojím výkonom štvrtý v trojskoku podľa tých nahlásených osobných rekordov, len centimetr za tretím, čiže taká ideálna súťaž preňho. Lebo na Slovensku tých trojskokanov veľmi až tak nie je, to ťažká disciplína. Málo kto z trénerov ju nejak trénuje s tými svojimi zverencami, lebo väčšina tých trénerov v mladšom veku, nejakom dorastenskom, sú väčšinou učitelia a je to málo nejakých špecializovaných trénerov. Takže radšej sa zameriavajú na nejaké jednoduchšie disciplíny. Potom nás čaká o týždeň 7. v Banskej Bystrici majstrovstva kraja halové a 14. februára vlastne pre nich vyvrcholí halovača sezóny majstrovstvami Slovenska juniorov. No a keď bude nejaká výkonnosť seriózna, tak ešte o týždeň by sme sa chceli zúčastniť majstrovstva Slovenska dospelých 21. No a Dana Turčanyho očakávam, že chcel by som teda, aby zvíťazil v trojskoku, ale hlavne v nejakom serióznom výkone okolo 14 metrov, najlepšie cez, nejaký 14-20 by ma potešilo. A od sama Matanina, tam brávim je to lotéria, ťažko sa mi odhaduje, keďže bol ešte len na prvých pretekoch, kde sa bylo 1500 za 4.30, potešilo by ma zlepšenie pod 4.20 v tejto halovej sezóne. Vo vedení klubu ABC sú spolu s Martinom Bercelom Slavomír Kočerha a Jan Petrovčin. V prípade záujmu o ďalšie informácie môžete kontaktovať predsedu klubu na čísle 0949 089 163 alebo mailom na adrese mberci@az.sk. Okresný školský úrad v Prešove v spolupráci s Centrom voľného času Dúha pripravili vo štvrtok 22. januára okresné kolo v stolnom tenise mužstiev žiakov základných škôl v školskom roku 2014-2015. Súťaž bola určená pre žiakov narodených 1.1.1999 a mladších. Hralo sa na 3 vyhrané sety systémom každý s každým. Súťažné mužstvá boli štvorčlenné. Zápasy boli považované za skončené dovršením 4. víťazného bodu. O poradí tímov rozhodol získaný počet bodov, setov a loptičiek. Po troch dvojhrách si hráči zahrali jednu štvorhru, následne sa v dvojhrách pokračovalo. Celý turnaj sa konal v Centre voľného času Dúha. Zúčastnili sa ho žiaci 4 základných škôl, pričom žiaci základnej školy Košarovce boli na turnaji nesúťažne.
O postup bojovali žiaci Základnej školy svätého Cyrila a Metoda, Základnej školy s materskou školou Koškovce a Základnej školy Kudlovskej. Potvrdilo sa, že práve na Kudlovskej má stolný tenis dlhoročnú tradíciu. Chlapci z tejto školy vyhrali všetky zápasy a zaslúžene obsadili prvé miesto. Na druhom mieste skončila Základná škola s materskou školou Koškovce a na treťom Základná škola svätého Cyrila a Metoda. Na kraj teda postúpili chlapci zo Základnej školy Kudlovskej. Deň po turnaji chlapcov sa v piatok 23. januára konal turnaj dievčat. Okresné kolo v stolnom tenise družstiev žiačok základných škôl v školskom roku 2014-2015. Vek i systém hry boli rovnaké ako pri kategórii žiakov. Dievčatá však majú o stolný tenis väčší záujem ako chlapci, aspoň podľa účasti to tak vyzeralo. Do súťaže bolo prihlásených 6 dievčenských družstiev, organizátori ich preto rozdelili do dvoch skupín. V A skupine sa stretli Základná škola s materskou školou Udavské, Základná škola Laborecká a Základná škola Lesná. V B skupine Základná škola s materskou školou Koškovce, Základná škola svätého Cyrila a Metoda a Základná škola s materskou školou Kamenica nad Cirochou. Do ďalších bojov postúpili dievčatá z Kamenice a z Laboreckej školy, pričom tretie miesto si výsledkom 4-1 vybojovali Kameničanky. O víťazstvo bojovali žiačky z Koškoviec a z Udavského. Výsledok zápasu bol veľmi tesný, lepšie napokon obstáli dievčatá z Udavského, ktoré svoje súperky porazili 4-3. Prvé miesto teda patrí Základnej škole s materskou školou Udavské, druhé Základnej škole s materskou školou Koškovce a tretie Základnej škole s materskou školou Kamenica nad Cirochou. Na krajských majstrovstvách budú náš okres zastupovať žiačky z Udavskej základnej školy. Pripravené máme aj pozvánky na víkend. Počas neho sa budú konať oblastné majstrovstvá v stolnom tenise. Miestom diania bude Základná škola Kudlovská. Turnaj začína v sobotu 31. januára o 9. hodine. V sobotu 31. januára odohrajú muži prvého basketbalového klubu Humenné zápas proti Dolnému Kubínu. Hrať sa bude v športovej hale. Začiatok zápasu je o 16:00. O 18:00 budú na tom istom mieste bojovať o body basketbaloví juniori. Ich súperom budú Pezinčania. Proti rovnakému súperovi sa juniori prvého basketbalového klubu postavia aj v nedeľu, a to už o 9:00 hodine. A už len pripomínam, že plavecký klub Chemes Humenné pozýva na základný plavecký výcvik pre deti od roku narodenia 2009 a staršie. Výber sa uskutoční 3. a 4. februára od 16. hodiny vo výukovom bazéne. Zo športu je to na dnes všetko. Dovidenia o týždeň.